Domáci hráči prehrali doma v tomto ročníku iba raz, v druhom kole práve v dueli z AS. V dohrávke 24. kola mali sťaženú situáciu, pretože im chýbali najväčšie opory Robert Augustín a Martin Mikulič. Hostia spod hradu Matúša Čáka vykročili za 3 bodmi už v 5. minúte, keď sa po strele Davida De Petrisa triaslo brvno bránky Tomáša Jenča. O 4 minúty neskôr však už domáceho brankára prekonali. De Petrisovi druhý pokus vyšiel, Jenčo neudržal loptu a Trenčania vyhrávali 1-0. V 17. minúte mal prácu aj hosťujúci gólman Miloš Volešák. Po rohovom kope Martina Kubalu sa v príležitosti zmazať jednogólové manko ocitol Tomáš Hanzel. Aj v ďalšej šanci volajúcej po presnom zásahu sa ocitli bielo-čierni. Útočnú akciu rozohral Martin Luhový, lopta sa cez Kubalu dostala k Ivanovi Šrancovi, no pred ním zachránil hosťujúci kapitán Martin Ševela. Skóre na štadióne Rapidu sa druhýkrát menilo v 38. minúte a opäť v prospech hostí. Chybu v rozohrávke Petržalčanov potrestal ukážkovým lobom Jorge Salinas. Po zmene strán sa pred súperovú bránku viac stlačili domáci, no Volešáka neprekonali. V 55. minúte minul bránku Šranc. V 66. vystihol strelu Roberta Jendriška, strážca hosťujúcej Svetine. A tak sa iniciatívy opäť chopili hráči z Trenčína. Na konečných 3-0 pečatil v 70. minúte druhým gólom v zápase 19-ročný Paraguajčan Salinas. Išli sme sa vyhrali sme, o ďalšie 3 body sme im odskočili a nie tak s výsledkom, ale hlavne aj z toho proste spokojný veľmi, že proste sme dodržali to, čo sme si povedali a sme do bodky splnili. Ten Trenčín bol taký v tej koncovke taký kľudnejší, vidno, že tí hráči sú skúsení, sú to, dá sa povedať, tie južanské typy, takže s tou loptou vedia, to aj potvrdili tými, dá sa povedať, krásnymi gólmi.